Hacker a v podstate teraz robím video, že ako vyzerá ako moderátor, čo má podstate niečo napísané. A jo, idem aj do videa, čo vidieť, že sa Hyper David. To je ako ten, čo sa má XOR predtým, čo som mu dal aj do popisku na videa. Takže, že sa toto video bude páčiť. A idem na to. To sú ja. Dúfam, že tam poslaný do toho mesiaca aspoň. Dúfam, že sa to dokonca tohto týždňa stane, kámo. Ty kokos. No sa extrém teším. Počujem to všetko. A to tu prebera momentálne. Aj kratulus. Môžem strínuť, ale... Taká chvíľka, že už to aj mám. Ešte takto. Dúfam, že to bude prvý adresa. Jo, kámo, dobre, tak bude na seba. Vlastne tak, o tom toto video, že som tvoj moderátor, už padlo mi sluchátko. Jo, môžem už dať to video, čo som si šetril a trošku ešte potom sa k niečomu. Viem doplniť a to bude tak, že ďalšie video. Počkaj na ten srdiečka. Ten srdiečka. Tam takéto rovnaká. A zohľadná, potom aj na YouTube má farba. A to tiež spravím trošku. Video o mne. Dobre. Jo, kámo, dobre. Piaty sap. Jo, kámo. Ale ešte skúsim skúšať ten môj stream. A čo ešte vám trošku pospomínam. A vám video za 5 sabov. Kámo, tak na Ren Laser teraz zostal. Ináš trošku teraz v mojej komunite jem spravstiem nejakú hru, čo bude osobitne pre YouTube a nebudem hrať iba nikde iba YouTube a samozrejme ma baví, lebo na čo by som mohol robiť niečo, čo ma nebaví. I nejak by som bol dospelák, tak nemal by som na výber, ale ja som dieťa, takže robím to, čo ma baví. Takže kam vás tešia to 500. Kokos, kam? Kam 500, nice. Toto bude asi pocvi. Vydaj, keď to má byť niečo iné, kam? Dúfam, že som tie edity, čo som robil, páči aj to nespraviť video, že ako vlastne robiť tie ako ono, alebo viete, že trošku ono, ako mám tam rekorder, takže ešte ja napísam, že ako
používam v podstate, že ako editovať tieto veci, čo som editoval v minulých videách, tie Billy Bounce a Jay Walking a v podstate to, čo je na 3 dni preč, tak čo som do obrazu dal to scenáriu, čo som editoval. Go nice. Kamu. Takže teraz sa idem tešiť na 10. sap. Kamu, čo ti dám? Kamu. Ale od teraz trošku nemám. Uper, keď nikto skapuje na folder, bič. Inak Davidov ako Hyperu Davidov ako kanál budete mať v popisku a mu napíšem ako máte alebo v podstate sa by tento stream zmenil, takže to by ma trošku bagnuté to hľadanie. Predtým som Xlord, čo som vám spomínal tiež zase inom videu a kam takže sa plne ako teší na 10. sap, ktorý bude za podľa mňa do dobu. Dúfam, že to príde nejaký dúfam, že sa bude to kratšiu dobu, kámo. No to je hlavne robota. No, to robota by mal hneď ban. To mal bannúť alebo poriadne nerfnúť, kámo. Troška, že nie, ako to čo počítač. Vlastne viem cez obiesko, ale nejde mi tam streamovať. Kam tam stvar, jak by ma počul. V podstate, aké od ňa to bude, ale musím ho mať v popisku, čo som aj chcel a ho pomáhame, nechcem byť taký zlý. Prečo mám auditora. Strašne pekný edit pohľadu na tých 5 sabov. Nice, kamo, jak budeš to? Kamo, to sa mi bude správno do 10 minút. Potom sa mi tu bude asi tak hodinu robiť to videjko. Kam už mi ide dobrý internet rozdiel, vtedy ako som točil Brawl Stars. Takže ešte skúsim potom raz natočiť, ale to už iný deň, to možno zajtra. To počkaj, zajtra som asi najviac. Tak za 4 dní bam, som aktívny stream a youtuber a možno ešte poď na data dám nejako jeden edit nejaký krátky. Alebo ak budem vo tej mať Giffinu, tak nám nejaký krátky edit týchto dancov, a to najprv musím porozmýšľať ako. No vtedy ešte vám chcem kazať ako použiť DAW recorder, takže to chcem vám stihnúť. Normálne sleza v oku, kámo.
Ještě jedna věc, tak to streamoval. To bude hovorit iba nie o trošku o tom moderátorovi, ale no to je, ja mám tých 5 sábov. Ja som ju nič mal už neodrovná, to iba čas. Počkaj, tak tu vyprankujem, dám prank. Kam sa ešte prečať komentár trošku nezvyk. Kamo, dnes raz je stále, že by nečítal komentáre. V podstate, keď je rekreatív, tak čítam jedne vtedy. Vtedy sa hodí aj ma práca moderátora. Červím. Ako ja som často aj na jeho streamu, sa mi páči aj jeho tvorba streamu, ako má. Kamu, prečo si nečítá tie komentáre? Čítaj si komentáre, kamu. Čítaj si ich. Čítaj si tie komentáre. Čítaj si ich. Sakra vole. Kamu, prečo on si nečítá? Áno, on si nečítá. Ty vás. Infrared. To je nejako neovplyvne. Ja nejak by som sa na ňu čojnul. A viem, že ešte na počítače môžem. Môžem za chvíľku iba. Takže. Keď v podstate už skoro noc. Ale. Ja nemôžem si jedno dôvodu a to nechcem vravieť. Kam dobro mu dal. Tak to je sa poradno rekta. Aha, či je to z komentára? Kam poď si teraz? Poďme zdojiť z Ridevis.
tomu, čo sa hovorí, taký malý laser. No škoda, skončím to. Takže čau.